Dnes je so mnou v štúdiu Irena Biháriová, poslankyňa za Progresívne Slovensko. Vítajte na rovinu. Ďakujem za pozvanie. Pani Biháriová, aký zmysel majú tie protesty, ktoré pokračujú, keď aj Robert Fico odkazuje, že nič nezmenia? Takto ja si myslím, že už sa nám podarili také dva parciálne úspechy. Jedným z nich bolo to, že sa Robert Fico prerátal, pretože on rátal s tým, že to vlastne vybaví nejakým blitzkrieg, že to už bude vlastne v januári, konkrétne teda tá reforma trestného kódexu. Áno, odklad ste dosiahli v podstate. Odklad sme dosiahli. A nie je to maximum, čo sa vám podarí? A zároveň tá druhá parciálna vec je, že už začal teda aj predseda parlamentu Peter Pellegrini ohlasovať teda ochotu k nejakým korekciám. Samozrejme, že sú to také dielčie úspechy, ale ja si myslím, že ten verejný tlak je mimoriadne dôležitý, koniec koncov to, o čo nám tam šlo. A čo tomu dáva zmysel je, aby sa tak závažná reforma, ktorá má naozaj že na rôznych úrovniach zhubné účinky, neudiala v parlamente, kde dokonca ani koaliční poslanci nie sú prítomní, a je to taká monodiskusia v úvodzovkách, ale aby naozaj aj verejnosť vedela, že aké účinky pre ňu táto vláda pripravuje v trestnej bezpečnostnej oblasti. Čiže čo chcete vlastne ešte tými protestami dosiahnuť, keď už teda tieto dve veci ste v podstate dosiahli? Tak uvidíme, ako sa to bude ďalej vyvíjať. To veľmi fakt závislo od tej interakcie, ktorá prebieha jednak teda v Národnej rade, do akej miery budeme vnímať, že je tam ochota robiť korekcie ako veľké korekcie, alebo teda, či sa naozaj budeme naďalej zrážať s aroganciou moci. A ja si myslím, že to je hlavne aj ten motív tých ľudí, prečo sa tých protestov zúčastňujú, lebo ich to mimoriadne a niečudo vytáča a hnevá. Všetkých protestujúcich, ktorých som kedy mal v štúdiu, či to boli tie piatky za budúcnosť, alebo mnohé iné, som sa pýtal, že čo je váš nejaký set požiadaviek? Čo konkrétne chcete od ktorého orgánu? Tak ja predpokladám, že chcete, aby tá novela sa stiahla. To sa zrejme nestane, lebo teda vláda odkazuje, že všetkými silami sa bude snažiť presadzovať. Tak čo okrem toho stiahnutia by bol ešte jasné, dobrý výsledok? Jasné. Samozrejme, my sme realisti, my rozumieme, že Robert Fico nepustí od toho svojho kardinálneho záujmu a teraz to vedia aj deklaroval, že tým je zrušenie USP a teda naozaj, on síce hovorí, že aby sa ten náš trestný systém preklonil k restoratívnej justícii, ale v skutočnosti je to teda akási forma liberalizácie trestov pre niektoré trestné činy zhodou náhod, teda tie, v ktorých sú obvinení mnohí ľudia spojení s koalíciou. A áno, v tomto asi naozaj, že neprelomíme tú vôľu koalície, ale ja tomu vždy hovorím, že aspoň dať tú povestnú nohu do dverí a dosiahnuť nejaké korekcie, ktoré zjemnia tie zhubné účinky, o ktorých možno ešte budeme hovoriť. Určite, ale tie korekcie, čo by mali byť? Lebo Peter Pellegrini to naznačil, že niečo tam opravia, SNS naopak komunikovala, že budú to iba detaily. Tak čo by museli opraviť, aby ste prestali protestovať? Tak to samozrejme, že ten ideálny scenár by bol, aby úplne takto na začiatku by mohli pristúpiť na to, že necháme to začaté, skrátené legislatívne konanie, proste hej, odideme od neho a začneme to prejednávať v riadnom, pretože mňa udivuje, keď hovorí pán premiér, že on je teda 30 rokov v politike, nikdy nepočul tak dlho diskutovať o nejakom návrhu zákona, čo sa tu my akože sťažujeme na skrátené legislatívne konanie. No ak niekto dáva takúto konštatáciu, tak ja by som sa asi hanbila chváliť tým, že som 30 rokov v politike, lebo to znamená, že asi nerozumie, aký je rozdiel medzi skráteným legislatívnym a riadnym konaním. Takže možno už aj to, že by sa to vôbec presunulo do riadneho legislatívneho procesu, by bol taký dôležitý moment, kedy by sme naozaj teda aj my urobili nejaký ten krok späť alebo utlmili tú protestnú aktivitu. No a potom samozrejme tie jednotlivé parciálne časti, to je tak rozsiahlý zásah, že na to naozaj teda budeme aj my vytvárať osobitnú, ešte vo väčšom počte zloženú odbornú skupinu, ktorá potom bude prechádzať tie jednotlivé ustanovenia a hovoriť si, že tak okej, túto nepustíme, túto budeme naďalej vyvíjať tlak a túto teda dobre v rámci kompromisu. Čiže máte niečo, na čom sa s vládou viete zhodnúť? To už ste mi vlastne povedali, že nejaké zmiernenie trestov a nejaká tá restoratívna justícia a tak ďalej. Ale teraz sa vlastne ma zaujíma, že čo by musel ten Peter Pellegrini opraviť? Ktoré konkrétne veci? Napríklad tie premlčacie doby, keby to nebola trojročná, ale povedzme povie, že to bude 5-ročná, tak vám to bude stačiť? Ja vám poviem konkrétny príklad, lebo to často spomína teda aj predkladajúca zostava, že sú inšpirovaní Rakúskom a zahraničnými trestnými kódexmi. No
No, tam je to napríklad tak v prípade napríklad nemeckého zákonníku, trestného zákonníku, že oni majú naozaj tú možnosť pre sudcu uložiť alternatívny trest pokutu, ale len do určitej závažnosti trestného činu. Od určitej závažnosti sa už sudca, hej, nerobí seansy, teda, že či náramok alebo pokuta, tam už ide natvrdo trest odňatia slobody. My sme túto vlastne zásadu prelomili a umožňujeme, aby bola pokuta, alebo teda, ak ste prvotrestaní, podmienka, v zásade bezbreho, bez ohľadu na to, ako závažná kriminalita ekonomická teda bola spáchaná s akokoľvek veľkým ekonomickým a škodlivým následkom. Takže minimálne, teda, ak sa naozaj schovávajú za tú nemeckú, povedzme, rakúsku legislatívu, aby aspoň naozaj teda išli v jej intenciách. Aj keby vám v tomto ustúpili, nepredpokladám asi, že im podporíte ten návrh zákona. Ak tam napríklad zostane zrušenie špeciálnej prokuratúry. To je naozaj že obrovský kamienok v topánke. To ja osobne teda mám k tomu taký až ochranársky vzťah, pretože ja som si naozaj priamo v mojej 10-ročnej praxi vyskúšala, zažila, aká to je zmena, keď veci prejednávajú krajské prokuratúry a keď UŠP. Čiže pre mňa je to po mnohých úrovniach ich argumentácie, proste ničím nezdôvodniteľný zásah. A áno, takýto návrh, no, nechcem predbiehať, naozaj neviem, že kam sa to všetko môže posunúť. Mali by sme s tým asi naozaj veľký problém, že pod toto sa podpísať. Aj prezidentka, pani Zuzana Čaputová, v parlamente povedala, že aj rozpráva poslancov ide do tmy. Je to podľa vás tak? Robíte to teda zbytočne, keď ide tá rozpráva do tmy a vlastne jediný, kto to môže zastaviť, je ústavný súd? Viete čo, ja si myslím, a teraz nechcem interpretovať slova pani prezidentky, ale ja som to pochopila tak, že totižto tá diskusia ani nie je diskusiou. Do tmy znamená, že my sme naozaj v tom pléne sami. Vrátane teda ranných, obedných až neskoro večerných hodín. Ja neviem, ja predpokladám, že to je nejaký konsenzus v rámci koaličnej teda poslaneckej tej zostavy, že sa nemajú, aj to teda asi diktát z koaličnej rady, že sa nemajú vôbec vyjadrovať akýmkoľvek našim výhradám. Ja vás ubezpečujem minimálne za poslanecký klub Progresívne Slovensko, je nás tam najväčšia koncentrácia právnikov. My tam nechodíme čítať telefónne zoznamy, my naozaj nechodíme tliachať. Mnohé z tých vecí napokon, ktoré aj Daniel Lipšic v tej prvej tlačovke, kde reagoval na tú reformu, som ja ešte pred ním spomenula v statuse, čiže naozaj prichádzame s odbornými argumentami, naozaj komentujeme tie konkrétne výhrady. A tá debata do temna alebo do tmy znamená, že naozaj z tej tmy sa neozýva. No a teda nie je to zbytočné? Ja si myslím, že to vôbec nie je zbytočné, pretože takto by to naozaj prešlo so všetkými závadami, so všetkými nášlapnými mínami, potichučky, hej, so všetkou teda tou zhubnosťou, na ktorú upozorňujeme. A verejnosť by ani nemala ako vedieť, že čo za trestnú reformu si pre nich táto vláda pripravila. Platí, že jediný, kto s tým môže čokoľvek urobiť, je vlastne ústavný súd? V zásade na konci toho celého procesu áno. A čo čakáte, že ten ústavný súd urobí? Lebo ja viem, že pani prezidentka má možnosť to poslať na ústavný súd, aj skupina opozičných poslancov, takže predpokladám, že sa na ten ústavný súd obrátite. Viete už, čo budete presne namietať a čo budete žiadať, aby ústavný súd urobil? A predpokladám, že posunúť účinnosť, pozastaviť alebo aj zrušiť celú tú normu? Viete čo, takto ďaleko, že by sme mali presne rozporcované, hej, tie časti toho podania, tam ešte nie sme, ale takto z hlavy vám viem určite povedať, že tam naozaj prichádza k viacerým bodom, ktoré možno dôvodne označiť za porušenie, povedzme, ľudských práv, pretože tá novela úplne opomína, že aj ten poškodený má práva. Článok 3 dohovoru predsa hovorí, že poškodený má právo na účinné a efektívne vyšetrovanie. To nie je len, že chránime práva obvineného, to je presne to, čo tento paškvil robí, že on jednoducho tú krehkú rovnováhu, ktorú musíte v trestnom práve udržať medzi ochranou teda záujmami spoločnosti na potrestaní páchateľa, samozrejme aj na tom, aby sa príliš nezasiahlo do ľudských práv, ale aj záujmami poškodeného, na lekárenských váhach balansujete. Oni prišli proste s bágrom, túto rovnováhu úplne že zbúrali a preklopili v prospech teda páchateľa, a kde sú tie práva poškodeného v tomto prípade. A to už si myslím, že sa naozaj dostávame do ľudskoprávneho sporu. Áno, to presne, ako hovorila aj pani prezidentka, že napadne zrejme na ústavnom súde aj ona, tieto práva poškodených. A zároveň povedala v tom prejave, že je to akási generálna amnestia, to inak hovoril aj ex-minister pán Karas, podľa ktorého je to generálna amnestia a hrubá čiara pre tých páchateľov, vraj teda v tisícoch prípadov to môže byť premlčané a tí ľudia nebudú potrestaní a tým pádom poškodení, ktorým títo ľudia spôsobili škodu. Ano, a napríklad aj štát sa už nedomôžu svojich peňazí, čiže toto je ten hlavný problém. Jeden z hlavných problémov, áno, že tak presne ako ste povedali, že sa
ľudia, ktorí majú byť naozaj dôvodne potrestaní, ujdu spravodlivosti. To tým pádom je úplne, že odbáčame od základných prierov právneho štátu, kde musí byť jasná predvídateľnosť práva. Ak niečo spácham, prichádza toto. Ak to spácham v akejkoľvek pozícii, ale som naplnil znaky skutkovej podstaty trestného činu, nemôže ma oslobodiť to, že s kým ja mám aký vzťah, ak to je môj kamarát a ja neviem, s kým som miešal kávu. A to takto naozaj tá novela, hej, že toto sú tie účinky, ktoré privodí, že áno, niektorým skupinám ľudí umožní, aby sa vykúpili z trestu odňatia slobody. A skrýva to za to, že my nahradíme tým pádom poškodeným teda vzniknutú újmu. No, prosím vás pekne, napríklad pri trestných činoch, kde nevzniká takáto vyčísliteľná újma poškodenému, tak komu ideme uhrádzať škodu? Lebo vy máte takisto trestné činy, kde je spôsob ohrozený alebo poškodený záujem štátu, verejný záujem, neviem, sloboda, ľudská dôstojnosť a tak ďalej, že tam budeme ako teda by sme tam s týmto argumentom obstáli. Ja nehovorím, že teda menia trestné sadzby aj pri týchto ostatných hlavách trestných činov, ktoré chránia tieto hodnoty, ale z logiky veci, ak by sme uplatnili ten ich teda argument, tú logiku, že pri teda hlavným účelom trestného práva má byť teda sanovať škodu na strane poškodeného. Ja len doplňam, že ale polovica trestných činov nespôsobuje škodu poškodenému. Rozumiem. Čiže peňažné tresty nebudú fungovať a možno ani v tých ekonomických trestných činoch. A tam upresním to ešte tým, že povedzme, keď ten páchateľ je prichytený raz, ja neviem, predstavujem si Mariana Kočnera, ktorý vieme, že je vyšetrovaný v mnohých prípadoch, kde vždy, alebo takmer vždy išlo o ekonomickú trestnú činnosť, ale odsúdený je zatiaľ iba za zmenky. No tak keď ho odsúdia v jednom z 10 prípadov a tam zaplatí povedzme aj miliónové odškodné, ale v tých ďalších ho neodsúdia, tak jemu sa vlastne oplatí páchať trestnú činnosť. A vy teda predpokladáte, že tých 10 miliónov alebo hoci koľko by mal, 1 100 000, ja neviem koľko, asi nezarobil tou úplne najčestnejšou prácou a neviete vylúčiť, že ich nemá z nejakej nelegálnej činnosti a uhrádza štátu pokutu, teda, že sa doslova legalizuje príjem uhrádzaním pokuty, že tam sú naozaj nedomyslené absurdity. Napríklad aj takéhoto druhu. Vy ste mali výmenu argumentov a aj so tak smierne zvýšeným hlasom s Andrejom Dankom v rozprave o tomto návrhu zákona. Nebolo to teda v ten deň nehody, bolo to myslím 2 dni predtým, ale podobne ako na tom videozázname z prednehody, aj v tom vašom prípade, v tej vašej debate s ním, má Andrej Danko trochu problém artikulovať, pôsobí unavene. Je to jeho normálna vlastnosť, takýto je Andrej Danko aj triezvy, alebo sa v parlamente pije? Tak to ja viem určite povedať za seba a za svojich kolegov v poslaneckom klube, že teda určite nechodíme do Národnej rady ani piť, ani pod vplyvom akýchkoľvek iných látok. Samozrejme, že ja nedokážem nikdy preniknúť do toho prostredia, kde teda Danko už, pán Danko pôsobí možno v nejak neformálnejšom nadstavení a ako sa vtedy správa a čo požíva, neviem to posúdiť. V každom prípade, áno, my to teda tiež pozorujeme, že je pri tých zasadaniach, ktoré vedie nejak tým spôsobom buď unavený, alebo otrávený, alebo unudený, alebo teda možno neviem, čo všetko na ňo vplýva, ale nechcem sa teda dotknúť nejak posudzovania jeho stavu a kondície, by som si nedovolila, ale zdá sa mi teda viac komotný, ako obvykle, ak to tak diplomaticky môžem povedať. Ale je to tak normálne, že bežne sa vám to zdá? Pri riadení schôdze pán Danko býva komotnejší? Viete, čo ho nestretávam mimo, teda toho okamihu, kedy vedie schôdze, čiže neviem vám povedať ten rozdiel, že dobre, tak teraz je nejaká iná konverzácia a tam vidím, že je vživší a teda môžem si povedať, že asi ho naozaj tie rozpravy nudia a preto je taký komotný. Ale ja neviem, asi pamätám vlastne aj v dobe, keď bol predsedom parlamentu, sa mi zdal naozaj aj v tej komunikácii taký viac dynamický, viac živší, ale nerada by som teda podsúvala nejaké konšpirácie, že čo za tým všetkým môže byť, kľudne to môže byť naozaj teda unudenosť, otrávenosť, možno nejaké zdravotné problémy, ale možno aj teda to, čo ste naznačili. Neviem to vylúčiť. Ja som sa pýtal, že či náhodou nemáte takú skúsenosť. Poďme ďalej, témou tej vašej diskusie s pánom Dankom bolo trestanie extrémizmu a to ste vlastne v tej rozprave hovorili. Čo to bude znamenať táto novela, keď prejde pre trestanie extrémizmu na Slovensku? Skôr než odpoviem, ale aby som tomu dala kontext, totiž to Barčko Dahúca zostáva argumentuje tým, že musela túto novelu predložiť v skrátenom legislatívnom konaní, pretože sú teda masívne porušované ľudské práva. To, čo bolo obsahom môjho príspevku v danej časti, teda kde sa zapojil aj pán podpredseda Národnej rady Danko, bolo, že som mu ukázala, že
No moment, my máme dnes trestné činy extrémizmu práve v gescii teda špecializovaných justičných orgánov, vrátane UŠP a NAKA. A vieme porovnať, ako sa s touto agendou trestnou vysporadúvali oni a ako sa táto agenda a trestná kriminalita riešila na krajoch. Ja som 10 rokov teda robila právničku, kde som pomáhala jednak obetiam tejto kriminality, vtedy, keď to mali miestne príslušné, teda buď policajné zložky, prokuratúry a súdy. A na základe toho som vypracovala, myslím, že teda dodnes je asi jediná svojho druhu, a čo do rozsahu a hĺbky, vypracovaná analýza, ktorá presne mapuje tie nedostatky. Ja to naozaj neťahám z prsta, ani to nekomentujem nejakým ideologickým zafarbením. Je to na dátach založená analýza, ktorá preukazuje, že keď to bolo v gesci teda miestne príslušných OČTK a súdov, tak tá kriminalita sa buď neobjasňovala, dokonca sa ani neodhaľovala, a to sa dá naozaj veľmi na tri kliky na webe ministerstva vnútra v štatistike a hovoriť, keď sme mali v roku 2014, 2015, 2013 uvádzané, že na Slovensku sa ročne spácha 33, 30, možno výnimočne 60 trestných činov extrémizmu, a za 8 mesiacov, kedy tá teda agenda prešla pod špecializovaný trestný súd a tým pádom pod UŠP a pod NAKU, tak oni za 8 mesiacov odhalili 180 trestných činov. No, čiže asi sa nepáchalo viac, len predtým len bola lepšia, presne, tak objasňujem to, čo chcete povedať, je, že keď to teraz opäť prejde pod, povedzme, krajské prokuratúry a nebude to riešiť NAKA, ale nejakí policajti na okresoch, tak tí policajti na okresoch nebudú vedieť riešiť ten extrémizmus? Nechcem, aby to vyznelo tak, že som k ním, neviem, nejak znevažujúca, alebo že mám teda pochybnosti o ich oddanosti práce, ale naozaj tie výsledky sú preukázané v jednotlivých rozhodnutiach, lebo ja som si naozaj vyžiadala aj uznesenia, teda aj 10 rokov som mala vlastnú právnu prax, kde som videla, aké uznesenia z tých konaní vychádzajú. Že to by ste neverili, že toto sa stalo v členskom štáte Európskej únie v roku, neviem, v tom čase 2014, že to boli nevydané absurdity. Tam boli, povedzme, mladý pár, ktorý bol dokopaný tak, že mal otraz mozgu, zlomenú lučnú kosť, pohmiaždenie končatín a tak ďalej, a toto dokonca ani v priestupkovom konaní neskončilo. A teda boli svedkovia, ktorí potvrdili, že páchateľ dokonca ešte nad zbytými obeťami zahajloval. Ja už neviem, aké dôvody teda potreboval ešte na to vyšetrujúci aj dozorujúci prokurátor, aby zhliadol tento skutok naozaj ako trestný čin extrémizmu úplne s exemplárnym prevedením, ak to tak hlúpo môžem povedať. A kopec takýchto anomálií, ktoré naozaj poškodzovali ľudské práva obetí. A takisto teda aj verejný záujem štátu, ktorý má, áno, chrániť demokratické ústavné zriadenie, čo je ktorý v prvom rade napadá extrémistická kriminalita. Čiže tí policajti, ktorí to riešia v nejakom okrese, ten problém je v čom? Oni nie sú špecializovaní, presne, nevedia, presne, že ja neviem, niečo je extrémizmus, alebo to bagatelizujú, alebo sú možno na strane tých extrémistov. Čo je presne ten problém? V podstate ste vymenovali celkom dosť veľa z tých dôvodov, ku ktorým, hej, dospela aj tá analýza, že čo by zhruba mohlo byť dôvodom toľkých pochybení, lebo to naozaj nebola nejaký omyl aplikačnej praxe, nejaká výnimočná rarita, stane sa, hej, poviete si, však dobre, sme omylní, ale toto bola rutina. Už to bolo zlé, že každý okres mal vlastné trestné právo. My sme tomu hovorili, že to je tak, že okresné trestné právo. Dnes, keď predkladatelia argumentujú tou predkladanou reformou, že jedným z cieľom je zjednotiť trestnú politiku, no týmto ho teda naozaj nezjednocujú. My sme ho práve, že mali takto rozdrolenú, čo vyšetrovateľ, to vlastný výklad. Tam sa prizývali úplne z brucha a úplne, že nekompetentní ľudia, ktorí sa vyjadrovali dokonca k právnym otázkam, čo znalec nikdy nesmie. A prechádzalo to aj cez dozorového prokurátora. A teda dnes to, hej, máme za to, že to bolo to, neviem, správne riešenie, a ideme to tam vrátiť, aby sme čo ochránili ľudské práva? Ja, tak, čo sa stane? Teda, skúste odpovedať na to, že čo sa stane, keď reálne ten zákon prejde a extrémizmus a jeho vyšetrovanie teda nebude mať na stole NAKA, ale budú to mať na nejakom okresnom riaditeľstve policajti. Nebude sa toľko odhaľovať, pretože v tom čase, ak sa to znovu skopíruje ten model, boli na úseku všeobecnej kriminality, kde mali niekoľko typov kriminality, ktoré sa museli venovať, a tento typ, podotýkam, to súvisí s extrémizmom, oni vždy idú v ruka v ruke, si vyžaduje špecializovanú jednotku, tým, ktorý sa vyslovene fokusuje na tento typ kriminality, musí ho rozpracovávať, dlhodobo sledovať, takže na to nebudú mať čas. Čiže odpadá nám odhaľovanie. Nie sú už teda roky v kontakte s týmto typom kriminality, terorizmus ani nikdy nerobili, čiže
nepoznajú, ako majú využívať, ktoré vyšetrovacie úkony, nemajú vybudovanú vlastne ani takú tú infraštruktúru, hej, že kde zhruba hľadať tie závadové skupiny. Dnes sú presunuté na internete tieto okresné štruktúry, krajské štruktúry. Prepáčte, nechcem fakt vyznieť, že ich, nechcem ich uraziť, ale naozaj nie sú zvyknutí robiť s online kriminalitou. Znovu len v číslach sa môžem opäť. V roku 2014-2015 štatistiky vykazovali, že máme 1 až 2 trestné činy tohto druhu spáchané online. Čo je nonsense, vy ste v jednej diskusii bežne našli 40. Znovu, keď to mala NAKA, tak ona ich našla za pár mesiacov a dokonca teda aj páchateľov 80, vyše 80. Čiže takisto sa úplne dostane na okraj kriminalita páchaná v online priestore. Takisto, jak by som to povedala, budú mať ťažkosti s preukazovaním úmyslu. Na tom to často padalo, že síce aj našli páchateľa, ale vyšetrovali ho spôsobom, že či teda má kontakty na extrémistickú scénu, páchateľ to poprel, na záver teda uzavreli, že veď ani nevyzerá ako extrémista, tak sa nepreukázal úmysel, že by naozaj mohol s takýmto zámerom spáchať daný trestný čin. A toto je zhruba to, čo nás tam čaká. Tým prokurátorom, lebo hovorí sa o tom, že tí prokurátori z UŠP, teda im zostanú tie spisy vo väčšine prípadov. Keby ich preradili na kraje a tí istí ľudia, ktorí sa tým zaoberali doteraz, to budú dozorovať minimálne. Nehovorím, že policajt to bude mať ten istý na stole, ale minimálne ten dozor toho špecialistu by mal byť zachovaný. To nepomôže? Takto. Sú veci, ktoré sa v procese teda dozvedáme stále nové a nové. To, čo teda, s čím prichádza pán generálny prokurátor Žilinka, nie je takto úplne zrejme z toho predkladaného návrhu, to za prvé. A za druhé, ak som teda správne pochopila slova pána generálneho prokurátora, tak by sa to malo týkať len konaní, kde už teda začalo súdne konanie. To znamená, že už bola podaná obžaloba a už sa to preklopila do tej druhej fázy trestného konania. To vlastne nebude platiť a do budúcna tak to dostanú ľudia, ktorí sa tým nezaoberali? Teraz myslíte na úrovni prokuratúr? Či... No, na úrovni prokuratúry je to najdôležitejšie, lebo áno, ten naozaj áno. To má v rukách. Áno, pokiaľ ide o prokuratúry, áno, tam teda tie konania, ktoré ešte neprišli po podaní obžaloby, ale sú v tzv. Prípravnom konaní, to je tá dlhá vyšetrovacia fáza, tak z toho, čo som teda ja počúvala, nevyplýva, že by tieto kauzy prešli tým prokurátorom, ktoré ich doteraz dozorovali špeciálnym. Ale pokiaľ ide o policajtov, tam teda veľmi, veľmi nejapne a veľmi nezrozumiteľne tie zámery reformovať NAKU predstavil pán minister vnútra Eštok. Ja sa priznám úprimne, ja teda som členka branobezpečnostného výboru, aj sme si ho predvolali, ja sama som sa spýtala na tie dôvody, že čo ho k tomu viedlo, aké má dáta, aké analýzy. 10-minútový monológ mal o tom, ako chýba policajtom výzbroj, ako nemajú ponožky, ako chýba na okresoch 4000 proste ľudí. Ja som položila jednoduchú otázku, že teda či tí príslušníci NAKA, ktorí sú naozaj že špecializovaní, veľmi veľa štát do nich investoval, aby sa vyšpecializovali na to, čomu sa následne niekoľko rokov venovali, majú ísť zachraňovať problém ponožiek naozaj na okresoch, že nebláznime. A viac sme sa nedozvedeli, ja teda naozaj neviem ani, aký je zámer teda pána ministra reformovať NAKU, ako to bude s presunmi ich rozrobených kauz. Čiže to sa tak ešte to ešte nevieme, hej. Posúňme sa ďalej. Vy ste kritizovali tento týždeň aj, alebo teda minulý týždeň Roberta Fica v Davose na Svetovom ekonomickom fóre. Premiér sa tam vyjadril, že teda značná časť dlhodobo nezamestnaných osôb je podľa neho súčasťou rómskej menšiny. Tiež povedal, že je náročné presvedčiť ich, aby sa zapojili do pracovného trhu. Viem, že by ste mali tlačovku, ktorou ste na to reagovali. Čo by podľa vás vláda mala reálne urobiť, aby sa z dlhodobo nezamestnaných stali zamestnanci? Teda okrem tých slov, čo by mali byť skutky? No, v prvom rade presne, ak ste povedali tých slov, asi myslím, že na úvod teda by sme mohli začať do nejakej elementárnej kultúry prejavu, že nebude premiér tak veľmi citlivý na špinenie vlastných občanov, hej, teraz teda to hovorím paradoxujúcim jazykom, na nejakom medzinárodnom fóre, aby to nerobil voči vlastným občanom, pretože Romovia a Romky sú predsa takisto občanmi Slovenskej republiky. To za prvé. Pretože ak sa takto vyjadruje to slova, že tá najvyššia postava s najvyššou právomocou riadiť krajinu, tak čo si tí Romovia majú povedať, že ako my máme šancu teda spoľahnúť sa na to, že táto krajina nás príjma, naozaj môžeme ísť plnou dôverou do pracovných procesov a na pohovory a tak ďalej. Ja vám poviem úplne konkrétny jednoduchý prípad. Ja mám brata, ktorý vyštudoval informatiku, aplikovanú matematiku, on mal problém sa zamestnať. Hej. Vždycky hovoril, že
pokiaľ sa nedostaneme k môjmu priezvisku, tak zhruba ten job mám a potom už to začína byť horšie. A to teda aj IT sektor si myslím, že najmenej teda náchylný na rasizmus, ale áno, aj takto kvalifikovaní ľudia z radov Romov a Romiek sa majú problém zamestnať. To je proste holý fakt. A ak vy cítite, že váš teda reprezentant krajiny, ktorý má byť teda aj reprezentantom vás ako členov a členiek menšiny, o vás takto zmýšľa, no tak môžete potom robiť všelijaké programy. Tí ľudia to vnímajú, tí zamestnávateľia to vnímajú. Cítia, že ani ten premiér nedôveruje Rómov, tak si ich nebudú asi naozaj prizývať do pracovných pohovorov a tak ďalej. Pokiaľ ste ale mali na mysli tú sociálno-integračnú časť, že by mala vláda robiť, no. Áno, no, mal som na mysli to, že čo teda treba naozaj spraviť, lebo asi, teda nebudeme to rámcovať ako nejaký rómsky problém, to už tieto výrazy sú dávno za nami, ale máme problém s dlhodobo nezamestnanými a nie sú to len Rómovia, sú to rôzni ľudia. Čo by sa s nimi malo urobiť, lebo zase nemôžeme ani to opomenúť, že v tých osobách naozaj sú ľudia, ktorí sú dlhodobo nezamestnaní. Áno, a oni aj naozaj mnohí chcú pracovať. Ale vláda by s tým mohla niečo urobiť? Určite. A pýtam sa vás, čo určite by s tým vláda určite urobiť mala? Určite. Je viacero už aj osvedčených takýchto lokálnych projektov. Problém je v zásade vždy v tom, a teraz sa pokúsim byť čo najviac zrozumiteľná aj pre neprávnikov, že totižto štát sa dávno vzdal určitých svojich kompetencií aj vo vzťahu k marginalizovaným rómskym komunitám a preniesol to na obce. Hej, to znamená napríklad aj také niečo, ako je sociálna práca, kde by mohol byť špecifický typ sociálneho pracovníka, ktorý pomáha teda Romovi, Romke z tej skupiny dlhodobo nezamestnaných uplatniť sa na trhu práce, čo neznamená len nájsť podľa inzerátu teda potenciálneho zamestnávateľa, ale previesť ho naozaj aj celým tým procesom adaptácie a samozrejme to potom zahŕňa aj problematiku bývania a tak ďalej a tak ďalej. A toto všetko je dnes prenesené na obce. To, čo štát dnes potrebuje, je systém nejakých medzičlánkov, ktoré pomáhajú obciam čerpať na to eurofondy a naozaj takéto projekty zvládnuť. Aj napísať, aj manažovať, aj teda realizovať v praxi. Samotní starostovia, koľkokrát som ja teda obehla mnohé z takýchto obcí, sú naklonení a sú ochotní robiť takéto projekty, ale oni si naozaj súdne uvedomujú, že obce vo veľkosti, naozaj teraz to nemyslím dehonestujúco, Fekišoviec nemajú šancu, proste nemajú šancu realizovať takéto veľké projekty bez pomoci štátu. Štát im to úplne, že nechal na nich. Čiže mali by sme v prvom rade začať od vybudovania nejakej inej nápomocnej inštitucionálnej štruktúry, ktorá pomôže tým, ktorí sú dnes teda zaviazaní takýmto typom projektov. Štát by mal za eurofondy hľadať Rómov prácu? Nie. Pomáhať im písať životopisy? Nie. Ako si to konkrétne dnes, mám predstaviť? Dnes je obec tá, ktorá si podáva projekt, povedzme, ja som uvedla ten príklad, že chcú mať asistentov, nejaký typ sociálnych terénnych pracovníkov, ktorí asistujú Rómov pri hľadaní si práce. Toto dnes musí celé zariadiť teda obec. To, čo my navrhujeme, aby štát zriadil či už nejaké mobilné jednotky, alebo nejaký stredný manažment, ktorý pomáha obciam získavať takéto typy projektov a podpory aj pre tento typ sociálnej intervencie. Neviem, či som to povedala teda zrozumiteľné, ale nie štát má písať životopisy, ale štát má pomôcť obciam, ktoré realizujú projekty na podporu zamestnanosti. Rozumiem. Ešte posledná vec, ktorá sa týka Roberta Fica. Vy ste o ňom napísali, že šíri ruskú propagandu. Skúste to doložiť. Čo z toho, čo Robert Fico prezentuje napríklad v zahraničí za tie posledné týždne, je dokázateľne nejaká ruská propaganda? Viete čo, ja teda som bola mimoriadne zhrozená, keď som počúvala pána premiéra v sobotných dialogoch, kde sa voči krajine, ktorá je dlhodobo pod proste útlakom agresora, vyjadruje ako o krajine, ktorá je ovládaná Spojenými štátmi, úplne odhliada od toho, že teda Spojené štáty sú mimochodom náš spojenec v NATO a keby teda nebolo ich armádiu, teda chcem vidieť tú suverenitu nášho premiéra, ako často teda hovorí, že my sme tí suveréni, hej, a my sa tak musíme správať na medzinárodnej pôde, kde koľko by mu z nej ostalo. A toto sú presne tie narratívy, hej, že Ukrajina, ktorá je skorumpovaná, tá predsa akože nemá sa čo túto tlačiť do Európskej únie a také aj od Orbána, myslím, že prebraté inšpirácie o vzťahu Ukrajiny a NATO, o
tom vplyve Ameriky, ktorá sa bude snažiť, tak teda to nejak som vyrozumela za slovo premiéra, ak by bola Ukrajina v týchto štruktúrach, tak Amerika sa bude snažiť, to bolo neuveriteľné, o nejaké neustále rozbroje a my teda budeme na to doplácať. Toto sú typický konšpiračný slovník, prebratý naozaj z rôznych dezinformačných prúdov a častokrát teda naozaj dopatrateľných typickej ruskej propagande. Ak je ruská propaganda vlastne hybridnou vojnou voči Slovensku, je Robert Fico je aktérom? To je výborná otázka, veľmi ťažká otázka. Takto. Neviem, či to robí ako znovu nejaký ten politický kalkul, že sa naozaj snaží svojim jazykom prispôsobiť niekomu, kto hej, má budiť taký ten dojem spriaznenosti vo vzťahu ku Kremlu a robí to teda čisto iba ako politický kalkul. To sa mi zdá zrejme viac pravdepodobné, než teda, že by zašiel fakt až tak ďaleko, že sa odsudzí záujmom vlastnej krajiny a bude spolupracovať proti nej s inou mocnosťou. Tam by som asi nešla. Viac sa mi to naozaj zdá, že áno, správa sa tak, ale je to viac menej, čo sme už zažili pri iných situáciách a v iných kontextoch, ako teda súčasť nejakej politickej sofistikácie. Ešte okrem iného, Robert Fico povedal minulý týždeň, že pani prezidentka Zuzana Čaputová sa podľa neho znova chce stať predsedničkou Progresívneho Slovenska. To viete vylúčiť? Ja neviem, kde ona to chodí. Keby som ho mala parafrázovať, tak by som sa spýtala, že na akej ambasáde mu píšu také prejavy. Toto sú absolútne nezmysly, skutočne. Že... Čiže viete to vylúčiť? Toto sa rozhodne, nestane. Rozhodne to zmení ani vo vnútri strany a to bolo s pani prezidentkou. Ako vôbec, odkedy sa ona stala prezidentkou, nikdy nemali tento typ diskusie. Ani úvah, ani plánov, nie. Lebo naozaj, to, že teraz to nie je na stole, je iná otázka, akože či to viete vylúčiť do budúcna. No, ono to ani nesedí, viete, pretože my máme dvojročné volebné obdobie a to teda bude končiť súčasnému predsedovi v máji, keď je pani prezidentka ešte vo výkone svojho mandátu, tak neviem, ako by to musela urobiť. Dá sa počkať s tou voľbou, to zase dnes nie je no, také to zložité. Išli by sme trochu proti Stanova, neviem, či by to bolo úplne vnútrostranicky korektné, čiže rozhodne vám viem potvrdiť, že v májových voľbách roku 2024 nebude sa meniť takým spôsobom vnútrostranická zostava, ako predpokladá pán premiér. Čiže zostane predsedom pán Šimečka? Popravde ja si myslím, že by mal. Má na to úplne plne legitímne právo. Ja by som ho v tom určite podporila. Zatiaľ takáto diskusia naozaj ani nezačala. Ani nemôžem povedať, či Michal by povedal, že áno. Ale ja teda verím, že má dostatok energie a potiahne to teda s nami ešte minimálne ďalšie 2 roky. Nemá protikandidáta období. Zatiaľ? Naozaj sa ešte stará táto debata o... Čo máme vlastne dneska? Polovicu januára, no tak doma. Ja myslím, že to bude niekedy v marci sa to otvorí. Myslím, že teraz najbližšie, na čo sa bude strana sústrediť, sú presne európske voľby, prezidentské voľby a ani som ja úprimne naozaj nezaznamenala, že by nejaký vo vnútri strany bol, či už prúd, alebo jednotlivci, ktorí by mali túto ambíciu. Samozrejme, že tá súťaž je vždy vítaná. Ja som sa stala predsedničkou vzýšlou zo súťaže s kolegom Michalom Trubanom, čiže je to legitímny zápas, ale neevidujem, že by sa niekto hodlal ho zúčastniť. Keby pani prezidentka po skončení svojho mandátu mala záujem vrátiť sa do Progresívneho Slovenska, vlastne odkiaľ vzýšla, tak by ste ju privítali? To je taká hypotetická otázka. Určite by sme nepovedali, že nesmieš alebo niečo v takomto negatívnom zmysle. Určite by sme s ňou veľmi radi tú debatu otvorili, bavili sa o tom a asi aj z toho, aká by bola jej predstava, ale naozaj sa bavíme veľmi, veľmi hypoteticky, pretože ja som úprimne nezaznamenala ani na vonok, ani v nejakých našich interných debatách, že by takýto typ informácie, hoci len v rovine nejakého šumu a klebety, ano, ja dorazil. Takisto nemám takú informáciu, že ona sama by mala záujem. Ja sa na to pýtam preventívne, lebo vidíme, že už iní politici to vyťahujú, tak aby sa to vyjasnilo, že ako to vlastne teda je. Čiže nie teraz, ale do budúcna to nevylučujete. Ak sa pani prezidentka bude chcieť vrátiť, je to jej materská strana, určite má u nás vždy dvere otvorené, je spoluzakladateľkou, ale viem vám vylúčiť, že doteraz ani ona neprejavila tento záujem, ani z našej strany neprišlo k niečomu takému, že by sme ho tomu prizývali a oslovovali, alebo a už vôbec nie, že by ona konala s takýmto nejakým presofistikovaným zámerom.
Ešte úplne posledná vec. Protesty, ktoré teda stále pokračujú. Minulý týždeň som tu mal v štúdiu pána Majerského, šéfa KDH, ktorý naznačoval a odtedy to povedal už viackrát, že KDH môže z tých protestov vycúvať za určitých okolností. Ak napríklad sa zmenia na kampaň Ivana Korčoka pred prezidentskými voľbami. Hrozí to? Stane sa to podľa vás, že jednoducho sa rozkmotríte v pozadí tých protestov z KDH? Samozrejme, že to je vždy vec debaty troch subjektov, ktorá prebieha v určitom kontexte a vždy sa riešia tie aktuálne veci a aktuálna situácia, kde sa kryštalizujú rôzne nuancy od toho, ako bude dramaturgia, účastníci a tak ďalej. Tam tá dynamika tá existuje, je úplne prirodzená, ju pripúšťam, ale znovu za Progresívne Slovensko viem naisto, že sa nechystáme tieto protesty spájať s podporou pána Korčoka, akokoľvek teda priznávame a otvorene deklarujeme pánovi Korčokovi podporu ako prezidentskému kandidátovi, ale chceme nechať tieto arény oddelené. Rozumiem, ďakujem vám za rozhovor. Ja vám ďakujem za pozvanie.